Existujú nejaké štatistiky? Takto. Tam najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, vážení diváci a milí poslucháči, ale aj vážené diváčky a milé poslucháčky. Správne? Áno, to znelo ako z 92. Ty teraz robíš toho Kuželu, či ako? Má aj ten Kužela potávku na nás pred jeho reláciou s podtaktovkou Ivety Malachovskej? Áno. Taktovka Ivety Malachovskej je Malachovské, niečo. Áno. To je skoro jak diktatúra. Áno. Že vraj my budeme mať, ale to som počul, ešte mi to nikto akože takto nepovedal. Ale táto relácia je pod mojou taktovkou, takže... politikár je tu opäť, lebo klasická formulka dvojtýždne sa s dvojtýždnem stretlo a my sme tu znova a posledné dva týždne boli extrémne bohaté na zážitky politické aj nepolitické, bulvárne aj parlamentné a dokonca došlo k prepojeniu týchto dvoch vecí. Čiže vítam tu mojich dvoch famóznych, fabulóznych, skvelých hostí, moderátora ťažkého týždňa, stand-up komika, scenáristu a jedného z founderov podcastu 20 000 mil pod humorom, Jakuba Gulíka. Ďakujem za pozvanie. Veľmi si to vážim. A stand-up komika, scenáristu, moderátora a scenáristu relácie Skúška sirén. Jeden z founderov Skúšky sirén. Jeden z founderov Skúšky sirén. A zároveň otec posledného famózneho špeciálu. Otec chlap hovado? Manžel otec hovado. Manžel otec hovado, bolo to výborné, bolo to famózne. Ďakujeme veľmi pekne. Bolo to dýchberúce. Okay. A teda túto druhý človek v štúdiu je Samotrnka. Zdravím vám, vážení diváci a diváčky. Kedy sa toto zmenilo na chránenú dielňu? Vieš to tak plynule. Pod taktovkou. Pod taktovkou Ivety Malachovskej. No dobre, tak pokračujeme v tom teda. No. Je leto, vypráža nám. Vieš, to je tak vždy taký poriu. Vieš, ja už som vysvetlila aj tým ľuďom, ktorí dávajú niektorí tie hejterské komentáre napríklad na YouTube, že mi to proste to ide taká vlna, vieš. Poriu je od poru alebo od rytia? Od rytia, podľa mňa. Nie, od poru. Od poru k poru? Keď máš južný por. Keď máš veľa odporu. Keď sa otvorí južný por, tak vznikne poriu. Podľa mňa je to odporov normálne na nose. Podľa mňa máš odpor. Odpor voči poru. No. A je to odporné potom. No. Musíš to potom, vieš, aj ty musíš vynaložiť nejaký odpor voči tomu poru. Vieš? Mm-hmm. Keby bol náš premiér opor. Opor. Opor, náš každodenný. Och. Pane Bože, dobre. Odor. No. Ale? Ale. Prosím. Ale? Ty máš určite nejakú výbornú tému. A no dúfam, jedno. Že nie len jednu. A nie jednu. No. No ale jedna je výborná a tie ostatné tiež všetky sú výborné. A bez debaty. Prečo si takto negativisticky naladený? Nie, si len z teba veď preci svoje vnútro, otvor svoje čak. Tak vy používate tú istú farbu? Cieľ nie je cieľ. Cieľ je, cesta je cieľom. Ten kus, čo je tuto, vy si to má odo mňa. To je akurát som sa povedal. Hej, to je z jeho brady. To je to, čo sa zmietlo u barbera. No, obávam sa, že je v kúpeľni, či? Neviem, aká je vaša vnútorná dohoda. Ale to z teba dosť popadalo, teda. To som si ušanoval. To mi odkladal. Preto si nosil vtedy tú čelenku po cére. Presne tak. Lebo si mal tie oné vlasy dlhé. Dobre, rozumiem. Dobre. No, v nedeľu sa ale stalo to, že sme odovzdali, teda naše strany, ktoré budú kandidovať, odovzdali kandidátne listiny a mali sme tam niekoľko prekvapení.
A ja by som preto hneď začala, že s ukážkou, nech vieme, na čom sme. Dobre. Čiže poprosila by som kandidátky odovzdané, lebo je to naozaj, že treba to precítiť. Treba to pustiť do svojho vnútra. Zabaliť to všetkými emóciami, ktoré sa v tom vnútri nachádzajú a potom to dať takto von. Neviem, či chceš, aby som to dával von. Všetky tie emócie. Ale poďme do toho. Ženy vž... No nič. O priazeň voličov zabojuje 24 strán a jedna koalícia. Úplne rovnaký počet strán a koalícií sme tu mali pred 3 rokmi. Tento raz ale do koalície nepôjde Progresívne Slovensko, ale obyčajní ľudia. A stihli to na poslednú chvíľu, 5 minút pred polnocou. Z 25 kandidujúcich si odovzdanie kandidátky na poslednú chvíľu nechalo 15 strán. Ich zástupcovia sa tak počas celej nedele striedali na ministerstve vnútra. Vstupenku do politického boja zahŕňala okrem menoslovu aj 17-tisícová volebná kaucia. Stranám ju vrátia, iba ak prekročia prach 2%. Od účasti to neodradilo ani politických outsiderov. No, my sme sa poskladali dvaja. Meráme cestu z východu až z Prešova a Vranova. Majorita veľa robí. Počkaj, stopnite to, ty nerozprávaj. Rozpráva, prečo? Posledný možný deň si na odovzdanie kandidátok nechali aj favoriti. Urobil tak Smer, Progresívne Slovensko, KDH a aj Sme rodina. Tá sa postarala o jedno z mála prekvapení včerajšieho dňa. Po neúspešnej snahe stať sa európskym auditorom na šielu Borisa Kolára politické útočisko Martin Klus. Hnutie Sme rodina mi ponúklo práve posledné miesto na kandidátke, tak trošku symbolicky. A musím povedať, že to, že som súhlasil, je vo veľkej miere spojené s tým, že sme mali veľmi korektnú a dobrú spoluprácu. Ako posledný sa v čase 23.55 dovalil do dverí už tradične Igor Matovič. Úradníkom na ministerstve tak doprial 2 hodiny nadčasov. Stíhame, nie? Nemyslíte vážne? Strany Oľano a Priatelia za ľudí a Kresťanská únia ako jediné sformovali koalíciu. Do vedna budú môcť na kampaň minúť 9 miliónov eur. Prekonať však musia na vstup do parlamentu 7% hranicu. Kto sa o to pokúsi z čela kandidátky, Igor Matovič neprezradil. Najlepší nakoniec a poslední budú prvými a pokúsime sa zabojovať. No. No, mňa... Tuto sa vždycky pripomenem, prečo nepozerám televízne správy. Prečo? Lebo ja ich vidím a chcem ich nevidieť. To ja si pozriem rád. Ja si radšej prečítam. To ja si pozriem rád niekedy, keď sa k tomu dostanem. A prekvapilo ma, keď som videl včera alebo predvčerom, že ktoré strany sú tam. Strana Princíp, strana Spravodlivosť, strana Karma. To by bola koalícia. Princíp, ale to znie ako veta. Princíp, Spravodlivosť, Karma. Ale ja neviem, či si to nemýlia. Oni si dávajú názvy jak tie garážové kapely, ale hip-hopové skupiny. Že ideš na zelenú vodu na festival a dnes vás budú, pre vás budú hrať Spravodlivosť, Karma aj Princíp. Mňa tam zaujalo okrem teda Martina Klusa, ktorý je na kandidátke 150 na kandidátke Sme rodina, tak ešte aj to, že Patrik Linhardt nám prestúpil do Hlasu a bude kandidovať na, minimálne teda je na kandidátke Hlasu, mm-hmm, na stovke, na 100 mieste. To isté mal, aj keď bol Sme rodina. Mňa pobavil ten hovorca Princípu, ktorý začal rozprávať a typek, nie, ty nehovor. Teším sa. Ty nedáš práva, to není dobré. Ale to je dobré, takýchto ľudí by si mala mať v strane. A v SNS taký není, ktorý by prišiel za Dankom, ty nehovor. Ty. Ale no. Danko by práve musel hovoriť, lebo on je predseda. No a to nevadí, ale keď nevíš rozprávať, to aj to bol predseda. Sa môže vyjadrovať písomne radšej, keď vieš... predseda. Čiže štatutárny orgán. Možno, že to bol nejaký Štefunko Princípu. Či jak sa volá? Čo založil PSK? Štefunko. Ivan Štefunko. Mňa zaujíma tá fascinácia médií občanom Klusom. Občan Klus, to znie jak dobrý film. Lebo ja na ňom... Prečo dobrý sa mám klus. Zapodievať Klusom, že ešte aj na Enku s ním bol rozhovor po tom, čo prestúpil teda k Borisovi Kolárovi. Ja neviem, čo je na ňom také fascinujúce. Ja neviem. Skús, Natália, ty vysvetliť. Ja by som ešte predtým, než to vysvetlíš, že niečo je na ňom také fascinujúce, ale čo je na ňom také prekvapivé, že ako 150-ka na Sme rodina, lebo posledný rok sme mohli vidieť, že on nedisponuje rozumnými rozhodnutiami, takže toto nie je nič, čo by ma to je niečo, že áno, keby si sa ma spýtal, kto mohol toto spraviť, tak si poviem, asi Klus.
Možno ho dávali na posledné miesto kvôli tomu, že môžu zveršovať tú kandidátku a záverečné dvojveršie je a potom klus a to je šlus. Ale prosím, odpovedz na moju otázku, Natália. Vieš čo skôr? Ako ja som ho zažila len v Saske, ale tak ja robím akože 5. rok túto prácu, čiže ja som stále ešte taký, akože podľa mňa sekundár by som bola, keby som bola v nemocnici. Prečo sa toto nebola sekundár, ale politikár? Lebo podľa teba by to mohlo byť sekundár. Vítajte pri sekundári. Vieš, neviem, ako je to... A kde si sa videla pred 5 rokmi, že budeš robiť o 5 rokov? Keď už teda nikdy toto som sa nevidela. Nikdy som sa nevidela. Ja ale som len chcela ísť robiť novinárčinu a snažím sa a štandardne bez nejakých akože... Cieľov. Neviem, či môžem použiť slovo fuck up, ale vždy sa nejaký prítraví. Raz ročne, vieš. Ačak fuck up je najlepší učiteľ. Áno, áno. Ale raz ročne sa vždy nejaký prítrafí a tak. Nás učil húzu. Ale, pán Fakap? Áno, poznám ho. To je výborný, výborný saxofonista. To bol. To je Jakabov bratranec. No, ale akože to nejde o fascináciu klusom. To je podľa mňa o tom imidži, ktorý on si zrejme budoval. Nechtiac. Tej, akože keď bol v tej Saske, lebo však on bol predtým politológ. To, čo ja viem napríklad, tak oni s ním akože dlho komunikovali ako s politológom. Uh-huh. Následne, keď prešiel v podstate do Sasky, tak akože on mal relatívne, akože vždy bol slušný k tým médiám, proste nikdy na nich neútočil. Vždy rozprával v podstate, čo sa týka tej zahraničnej politiky, tak rozprával vždy rozumné veci. Okay. Čiže nemal si úplne dôvod v rámci tých jeho tém, vieš, akože nebolo to nejaké diskutabilné, ale tú fascináciu neviem, skôr asi je to prekvapenie pre všetkých, mm-hmm. že skončil na 150-ke v strane, ktorá v podstate ešte stále má uzatvorenú spoluprácu s takými tými európskymi, s tým európskym pravicovým extrémom, ako je Le Pen a Salvini a podobne. Vieš, že skôr asi to bude pochádzať z toho a ešte hlavne on hovoril, že nebude kandidovať, že je dosť možné, že nebude kandidovať. Ano. Čiže keď niekto je dá nejaké takéto akože relatívne zásadné aj nie relatívne zásadné výroky, tak akože je podľa mňa fajn ho s tým nejakým spôsobom konfrontovať. Je natoľko významný, aby... Ale podľa mňa je to dobrý ťah. Bol to štátny tajomník na ministerstve zahraničných vecí, vieš? Beriem. Dobre. Akože nie je to zase taký ten akože parlamentný no-name, vieš, že tam niekde je, ale za tie... Okay, nie je to kolesík, hej? Ale za to obdobie si ho nikdy v živote nevidel, vieš? Rozumiem. Okej. Okay. A dobre. Išlo skôr o tie rozhodnutia, že sa naozaj hovorilo seriózne, že zobchodoval... Teraz, ti to padlo. Aby ti neodtekla voda, Natália. Toto vôbec nebolo vtipné. Prepač. Nie som tehotná, som iba tučná. Tak tam som vôbec nemieril s týmto. Nie, tá fľaša ešte stále zatvorená, ktorú máme pre prípad pohotovosti po tým stolom, takže neobávajte sa. Ty si to tak nemyslel, ale minule jeden človek v autobuse, áno, že či si chcem sadnúť v mojom stave, tak nie, že ja som iba tučná. Možno si sa mu zdala byť opitá. Alebo videl, že je ti moc teplo a že potrebuješ si sadnúť a oddychnúť. Nie, to ešte nebolo tak teplo. Odfúknúť si. No tak a možno tebe. Poďme proste ďalej. Nežehlite to. Poďme ďalej. Sovral som, že potrebujem sedliaka, vieš, aby som proste... A čo, on ťa zapriahne do roboty, alebo ako... Sice si mocná aj v páse, ale aj za pluhom. Nie, veď vášho sedliaka, pána docenta. No, prečo berieš jeho sedliaka? On už aj má tvoj sedliak to je. Aj môj sedliak. Aj tvoj sedliak to je. Je to môj docent, jeho sedliak ale môj docent. A počas stand-upu som si veľmi užila, že ako si si čítal ty od neho, keď si tlačil McDonald, vieš, ale to ja mám silnejšiu vôľu, musím povedať. Uvidíme. Pevnejšie. Uvidíme. Zatiaľ si nevieš na ňoho ani číslo zohnať. Ja ho mám už niekde, podľa mňa. No. Sice máš silnú vôľu, ale slabú pamäť? Ale... Nie, mám veľa práce. Ale aby sme... Prečo? Oni ma tu roastujú, pomoc. Nie, akže spokojne do toho. Ja to mám rád, ja si na to potrpím. No, ale teda, takže skôr ide o tie rozhodnutie. Vieš, že k toho klusa, že potom, ako sa prezentoval...
na verejnosť. Áno, rozumiem tomu potom rozporu, sa naozaj akože otvorí tá téma, že svojím spôsobom zobchodoval tú svoju nomináciu na ten Európsky dvor, dvor auditorov. Tam sa stane to, čo všetci vieme, čo sa stalo a aj sme to tu rozoberali. A následne hovorí, že nebude kandidovať a nakoniec ide so Sme rodinou a ešte dá proste výrok, keď ste spomínali ten rozhovor v Enku, že v politike človek niekedy musí urobiť kompromis aj s vlastným svedomím. Uh-huh. Nemusí. Ale jemu ponúkali aj demokrati v prvej 20-tke. A ešte že... niekto, ešte Saska, či nie? Nie Saska. Ešte Saska niekedy. Saska nie. A on hovoril, aj uvádzal, že rokoval s viacerými stranami. A ja som s ním o tom hovorila, vtedy nechcel špecifikovať, že o ktoré strany ide a nakoniec si vybere Sme rodinu a myslím, že človek nemusí byť úplne najostrejšia ceruzka v peračníku, aby si sa dovtipil, že si vybral to Sme rodina, lebo percentuálne je na tom Sme rodina stále lepšie ako, je, ako demokratické. Je lepšie, rovnú, ak to vieš, čomu akože sa to slúbili, ponúkli, lebo aj pre nich je to výhodný deal, že máme tu Klusa, ktorý nám zase trošku Zlepší imidž a takú, takú legitimitu, že veď hádam by sem nešiel niekto, kto bol v Saske, kto mal nejaký významný post, lebo, však, lebo oni sa tvária, to je ich teda kampaň, že sú jediný hlas rozumu v celom parlamente. Jediní lebo pomáhajú a neriešia jediný, ega. Jediní pomáhajú, neriešia ega. A najlepšie je, že... Tak pomohli aj Klusovi. Ale niekedy sa to nepodarí, že keď bol Kolár v Natelo, myslím, tak boli nejaké prieskumy, že kto je, koľko percent hardcore voličov majú. Pevne rozhodnutí. A všetci okolo toho, Šimečka okolo toho rozprával, neviem, kto tam ešte bol, tiež okolo toho rozprával. A potom Kolár chcel tak ako, no tak ja nebudem okolo toho. Proste si myslím, že 2 až 3% alebo 4. Až hovorím si, wow, že aký fajn, že nebude okolo toho kecať. No lenže potom prišli tie výsledky a následne 10 minút tliachal o tom, snažil sa nejako vyhovárať a niečo. Vieš, že chce si držať ten hlas rozumu, ale niekedy mu to nevýda, že chce byť ten normálny. No ale toto si myslím... To je hlas rozumu, čo neznamená, že rozum nemôže byť v úzkých, vieš. On je len ten hlas, on to tlmočí potom tie rozpaky rozumu. Áno. A tak si myslím, že Klus je pre nich taká ako tá legitimizujúca zložka. Že pozrite sa, veď on sem prišiel tak. A možno je to aj trošku na odvrátenie pozornosti od škandálov odca zakladateľa. A možno mu slúbili post ministra. Možno. A zahraničných vecí. Takisto to spravil aj Sulík, že zoberieme to Alojza na 150-ku, aby sme ukázali tam hore, že nie sme až takí ateisti. Ja, že to Konexie. Áno, to si kúpili si tie odpustky. Áno, keď si kupuješ odpustok v podobe Alojza Hlinu, tak vieš, že je zle. Tak ale čo, mali zbrať Kresťanskú úniu, vieš? To je pravda. Zase. Mohli nikoho Záborskú. Zobrať. Akože však... Záborskú. No veď Kresťanskú úniu. Hneď by išli, ale ju. Však ale iba ju. Nie celú. To ona by nešla by svojej strany, lebo veď aj konečne Matoviča, Kresťanská únia a Za ľudí. Lebo tá je, a Veronika Remišová. Lebo tá jej Kresťanská únia sú ako jej deti a tých sa ona nechce zbavovať. A ešte prepáč, posledná vec, čo ma v tej reportáži potešila, je tá, že teda Matovič sa spojil s jednočlennou stranou Za ľudí a ešte s tou úniou, lebo oni teraz musia naškrapkať 7%, čo nemusí byť. Ale môže. Môže to byť aj 20, ale nemusí byť. Môže, ale mám aj takú divokú domnienku, že Matovič, ak vidí, že proste asi sa nedostane do toho parlamentu, pribere ďalšie dve strany, ktoré sa nedostanú do parlamentu, nedostanú sa do parlamentu a bude hovoriť, že sa kvôli nim nedostal. Pre svoju dobrotu som sa nedostal. No. Ale štátny príspevok už bude cinknutý na účte. Ale to nechce rozprávať mimo parlamentu. Ja si nemyslím, že by Matovič, bol úplne odkazaný na ten štátny príspevok. No lebo už ich dostal predtým zo pár, tak nejaké no, má našetrené. Nie je, ale to neznamená, že ho nechceš. Áno, ale lebo práve som naposledy diskutovala o tomto s politologom, s Jožom Lenčom a ten hovoril, že Matovič má výhodu, že on nepotrebuje ani ten príspevok a v podstate akože nepotrebuje byť ani v parlamente, lebo to, čo on robí, vie robiť aj mimo parlamentu. Mm-hmm. Aj by mal robiť mimo parlamentu. A ja som práve akože riešila to, že nakoľko ale by bol vôbec relevantný, ako ho by ešte vôbec Igor Matovič reálne zaujímal,
keby bol mimo parlamentu, ale so sociálnymi... Trnavskomu dá rozhovor. No tu tých svojich by zaujímal ľudí. Že nakoľko ale dokážu mať výtlak tie sociálne siete? Veľký. To je jasné. Ale že by to zvládol aj bez tej pozornosti a bez tej nejakej proste konfrontácie. A jasné, že zvládol. On je šikovný. Aj my by sme to zvládli bez konfrontácie. Ale on miluje byť pred tými kamerami. No, tak si... Tu sa o ňom teda minimálne akože aktívne povráva. Ale veď oni môžu urobiť tlačovku ako mimo parlamentné hnutie. Jak sa povráva pasívne? To len tak, že aha. Ale toto bolo aktívne. Vieš, akože s aktívnym nábojom znútra. Myslíš, že je rád pred kamerami? Možno. Pardon, to bolo lingvistické okienko. To je v poriadku. To je v poriadku. Ale ja som zabudol, ale o čom bola reč. Bolo to len tak na tóriu. Na pôriu. Na pôriu. Na pôriu. Pôriu. Ja taký pôriu? Pôr. No, ale teda... Vieš, ale keď máš pódium, môže mať aj pórium. A to není takto, to je potom takto. To je taký vlastne... Ja amfiteáter je pórium. Ale ešte len toho kľúca by som uzavrel, že podľa mňa on je to iba čisto oportunistická záležitosť. No, ale... Dobre. Myslíš, že to spravil niekedy špion, keď bol niekde i sa infiltroval a potom niečo povedal, že drop the mic. FBI. Á, to je idiot. Možno mustáš drop. Alebo z okuliary. Pane Bože. Bože. No, ja som rada, že zatiaľ sme sa nepohybujeme v rovine toho, že nás zakážu, čiže... Nie. To príde o chvíľku. To príde o chvíľku. Čiže sa to obávam. Takže... Nemusia zakazovať. To stačí, že budeme pokračovať v tomto druhu humoru a nás zavrhnú diváci a potom nás zrušia z televízie. Netreba zakazovať niečo, po čom nie je dopyt. Takže... Tak. Čo oko nevidí. No, ale teda bavili sme sa teda o tom, Matovič. Že Matovič pred kamerami a tak, ale... Že on to teda veľmi ľúbi, že sa to teda aktívne povráva. Áno, attention whore. Attention svojho whore. Času som to preložil ako na mňa gáň. Na mňa gáň. Na mňa gáň. Top na mňa gáň. Zrovna v súvislosti s Matovičom. To je krásne. Na mňa gáň. To sa ešte blogovalo. Pamätám také časy. Na mňa top gáň. A my ti to aj veríme. Ďakujem. Aj tak vyzerám, že pamätám. Ale ja si pamätám ešte blogerské časy, ale ja som teda asi nikdy neblogovala. Som bola ešte malá vtedy. Ale... Moc si nenarastla, akože som nevystatil. Iba do šírky, dobre? Iba do šírky. Si bola takáto vysoká, to má povedať on. Dobre, lebo zase bude, vieš, akože, že ona to robie smeje. Natália sa sme to ti hovoria, kto? Rodičia? Nie, voné, v komentároch. Ten nic by sa nedal vydržať. Ha, tak nepozeraj, inak ho budeš musieť vydržať. Alebo to vypína vždycky ten zvuk, lebo pri tebe vidno, že sa... Na čo tu máte zvukára? Však tam má tlačítko, šablu stiahne, že... Áno. Jak Kovačič stiahneme mikrofóny. A už takýto power move robí? No, už spravil. Už spravil raz alebo dvakrát. Už to raz spravil naposledy, keď tam bol Danko s Matovičom. Čo dáva zmysel? To, že ich vôbec vyťahovali. Aj predtým sa to už stalo, že stiahol mikrofóny. Ej, už raz myslím, sa to stalo. Tam bol... Nespomeniem si, kto s kým. Takže necháme to tak. To je pasívne rozprávanie. To je také, že... Nejde to. Takže je dosť možné, že sa niečo stane a nakoniec to Matovič nedá, čo by bolo pekné. Ale to sú len také moje fantázie. A ja tiež mu prajem v tomto zmysle, akože čím menej, tým lepšie. Kupko, ale to je v poriadku, lebo do tvojich fantázií nikoho nič nie je. Veď práve. Pokiaľ... Tak ja si ju nechám. Pokiaľ teda na verejnosti neprevádzkuješ naplnenie fantázií. Ja, že by som pokrikoval, že Matovič sa nedostane do parlamentu? Iné som mal na mysli, a toto je veľmi ešte fajn. 20 tisíc mil včera zaujala vaša debata o násilí na deťoch.
My keď to nahráme, ja deň potom zabudnem, čo sa tam odohralo. Čiže, bude rád. Čiže neviem, čo tam zaznelo. Ale máš dosť, rád násilí na deťo? Dosť možno. Ja nie, že Citron... Dobre, už viem asi. Citron mal ísť do nejakého podcastu rozprávať o násilí na deťoch a nevedel, prečo tam ide. Že či pretože je rodič, alebo či niečo na ňo majú, alebo je komik, alebo čokoľvek. Ale nie, k niečomu sme sa tam určite... Odporúčame, vypočujte. Sme sa tam určite dostali a bolo to určite bola tvrdé. Bola to zábava na hrane. Miestami aj asi rasistické určite, keďže... Si ano. Tam ty ne, sa rozprával. Takže je to dosť možné. Koľko upútavok ešte bude tento program mať? Neviem, a nepočúvala si náhodou sirény? Že... Ale určite... Ale vidia, počúvam Ďakujem. Všetko, akože všetky tieto veci, to je môj relax. Kedy pracuješ? Ale ja to počúvam to je večer. To je večer, to, večer, čo večer, hovorí. Večer. Ja nemôžem, ja nesie, ja mám prácu. A čo robíš? No. Počúvam podcasty. Ale aj to je moja práca. Uh-huh. Aby Víš? Si mala prehľad. Áno, ale toto sú moje, toto ja mám na Spotify a tam, uh-huh. tam ja iba v tejto podcastovej platforme ja mám iba veci na zábavu, všetko ostatné pracovné veci si nechávam na YouTube a preto, lebo ja nechcem mať proste zamorený svoj Spotify pekný proste pracovnými vecami. Čiže vás tým, že si dám na slúchatka, tak pritom robím proste baršo od upratovania, prania, vešania prádla a všetkých týchto bežných ľudských činností. Tip Idem pre na work-life balance pre vás, vážení diváci. Ja vždy rada poradím. Poďme ďalej. Zameň si Spotify za Lebensraum a presne, keby som počúval Hitlera. Nechcem si zamoriť svoj Spotify inými vecami, cudzími vecami. Chcem to tam mať čisté. No dobre, muselo zaznieť aj niečo z Nemecka. Poďme ďalej. Oh, natürlich. Ja, natürlich. No... Každopádne, myslím si, že by sme sa mali dostať, ale už ticho tu kluž. Bude. Kluž. Už kluž. No, ale dostaneme sa teda k tomu, ako nám prekvapivo poslanec Susko zo smeru SSD zachránil nemalé finančné prostriedky. Čiže ja by som poprosila našu druhú ukážku. Mhm. Číslo 2. A to je, že koniec schôdze. Legislatívny stroj sa opäť rozbehne až po voľbách s novým osadenstvom. Ak ste si pri týchto správach vydýchli, vedzte, že asi nie ste jediní. Čo ešte poslanci príjmu, s napätím sledovali aj strážcovia štátnej kasy. Akú sekeru teda nakoniec poslanci pred voľbami zanechali? Vyhlasujem 94. schôdzu Národnej rady za skončenú. Dovidenia. Schôdza končí a vybavené. Občania môžu pokojnejšie spávať? Dúfam, že áno. No, za tie prachy by mohli makať ďalej. Zaslúžia si tú prestávku. Aj my. Myslím, že dobrá správa. Nemám o nich vysokú mienku. Mám radosť, že už nemajú čo pokaziť. Nič dobre nespravili, už ani nespravia. Konečne. Na to, čo sa vypotili v tom parlamente, to stačilo už. Vydýchli si aj na ministerstve financií. Náhly koniec schôdze znamená aj koniec pre viaceré pre rozpočet zhubné návrhy. V koši skončil pokus o predĺženie daňového bonusu na dieťa, odpustenie daní matkám a mládeži, nižšia DPH na vybrané služby a tovary, vyššie platy duchovných, príspevok pre tehotné študentky a takto by sme mohli pokračovať. Návrhov, ktoré neprešli, je zhruba 100. Niekoľko 100 miliónov to bolo dokopy, určite viacej. Mohlo to dopadnúť aj veľa horšie. Si myslím, že si vydýchli najmä budúce generácie. Bola to taká legislatívna smrť, bolo to ťažké aj sledovať. Na zdravie. Aktuálny rozpočet napokon v tomto roku spomedzi návrhov najviac zaťažila mimoriadna valorizácia dôchodkov. Tu poslanci prijali ešte v máji. Čo sa týka poslednej schôdze, minister kriticky hodnotí návrh Smeru dočasne uľaviť potravinovým prvovýrobcom. Škody na rozpočte podľa neho napáchajú aj ďalšie daňové úľavy, tentoraz pre kryptomeny. Z ich presadenia sa tešila SAS. Ide to proti nášmu úsiliu práve konsolidovať verejné financie. Spoločenský prínos ja si s kryptomenami neviem spojiť. Ako investičné aktívum to má viac spoločné možno s hazardom. Kryptotraty. A koľko má investované Vito Cigániková? Kryptotraty? A to je
tá byto cigániková naozaj akože tvoje 8 byto, potom aj 16 byto ide hore. Byto, terabyto. Terabyto. Byto Bratislava. No ale keď sme pri bytej cigánikovej, tak to spor medzi ňou a tabak sa viete, ako vyriešil. Nevieme. Za čo? 30 eur. Bude odveta? A kto komu? Tabak dostala 30 eur pokutu za to, že natiahla Janke byto cigánikovej. Za 30 eur už nakúpiš nejaký tabak. To áno. No, a teda dokonca sa pri tom aj ako rozvinula taká diskusia, že v podstate, že to sa opla. Že to sa čo? Že to sa opla. Je to sa oplatí? Áno. Tak dokončuj slova. Prepač, ja som chcela byť akože frézer. Ty si teraz nevedel, že akého opla má na mysli. Ja tiež, ako som opla, alebo že má sopla, alebo som nekápal, že čo ide. Mám alergiu. Ale Cigániková si možno, že povedala, že no tak to už som mohla radšej ísť do nejakého Fight Night Challenge a tam by dostala viac peňazí za to, že sa nechá zbiť. No, lacno sa dala. Ale to nedostala by to Cigániková, to je proste pokuta od policajtov. No aj či to ani nedostala. To nedostala. Takže tabak príde o peniaze a Cigániková nedostane nič. A Cigániková dostala len akože ránu, po ktorej mohla zvednúť ako tulipán. Alebo proste dostala tak ako každý mesiac. Ale... Ale dobre, a vráťme sa k tej reportáži. Áno, že tam teda odznelo jedno veľmi dôležité posolstvo a to bolo na zdravie. Od pána Pčolinského. Od pána Pčolinského. Tak chcem sa opýtať, že prečo? Ty si z tej politiky, ty si určite... A tam si niekto kichol, to si nepočul? A počul, ale prečo? Prečo si niekto kichol? Náhoda? Nemyslím. Že počas práve tejto schôdze. Niekto má alergiu. No, ale na čo? No, na politiku. A nemôžeš robiť politiku, keď si alergický. Presne tak, presne k tomu mierim. Vysypieš. Dobre. Ale dobre, že to zavreli. Dobre, už že tam tým ľuďom bolo asi naozaj zle. Dobre, už to nevedeli zniesť. Tie aerosoly, vieš, a to všetko. Ale sa mi páčilo, že si henty vydýchli ministri a títo, že... Teda on povedal, to bol minister? Či kto to bol? Minister financií. Minister financií. Že budúci... Toho si ani nemusíš pamätať, to je na chvíľu iba. To je pod taktovkou Ivety. Horvát. Tak Horvát povedal, že budúce generácie si vydýchnú. Ty vieš všetko. Je to má práca. Budúce generácie si vydýchnú, lebo tam bolo niekoľko rôznych príspevkov. A to nie... A tie staršie generácie si kýchnú. A tie stredné to vypichnú. Že aké... Nie, tie stredné to zaplatia. No, nás môže šlak trafiť. A niečo som chcel, ale zabudol som, že čo. To je smutné. Jaj, že... Taký mladý a už nie, taký sklerotický. Je smutné, že tam máš viac finančných príspevkov, ako má Matovič príspevkov vôbec na sociálnych sieťach a vtedy vieš, že je zle, lebo to je príspevok na všetko. A zatiaľ sa ma teda žiadny, tuším, nedotkol. Z návrhov, všetko sú to dôchodky, nejaké si deti, rodiny. Si zložen nejaké dieťa. Ale... Čak, pozri sa na seba, jak vyzeráš, to máš dieťa za chvíľu. Mohol by som si po ceste nejaké zohnať. A potom budeš brať tie prídavky. To je pravda. Aj obi dve daj, to bude mať 400 eur. Ale a potom ja čo budem mať? Ty si spravíš ďalšie. Ale aj tie voľby, to jediné, čo sa ma týkalo, aj to mi neschválili. 5 kg za voľby. Asi smutný z toho, ja viem. Ale chcel by si takých 500 eur, rozpýtaj sa svojho vnútra. Ja by som išiel voliť dvakrát. Vieš čo, ale... To ale, nemôžeš. Môžem, jeden typek to dokázal. S pasom, s občianským... A ešte dokonca s vodičakom. Ten Daňo, čo sa tým pochválil, potom policia. Ja by som sa tým nechválil, ja by som to nechal pre seba. No, to bol investigatívec, on za nás všetkých skúšal to, čo by chcel vyskúšať každý z nás, ale bojí sa. Aj rôzne lieky. A určite. Aj obchádza na daniach a potom ho to dobehlo. No nič. Kamarát Erik Losos Horák mal výborný nápad, že ako zreformovať volebný systém, a to spôsobom, že ty keď prídeš k voľbám, tak dostaneš na výber. Chceš 20 alebo voliť. A to je výborný nápad, lebo 20 ťa nevytrhne z biedy úplne. Čiže vieš si povedať, že raz za 4 roky odvolím, lebo chcem niečo riešiť. Alebo potom zoberieš tú 20. Volebná účasť bude mimoriadna. Niektorí možno aj dvakrát, ako Kubo. Ale teda asi to uprace potom tie volebné výsledky smerom možno
k príčetnejšiemu. K lepšiemu? K lepšiemu. No ja som rozhodne za to, že ak sa robia tie kampanie, že poď voliť, ja by som to robil opačne, nechoď voliť. No. Ale by som sa snažil odrádzať tých, že... No, nevieš, koho voliť? Tak choď do Riti. Alebo také, že máte pocit, že no chcete ísť do volieb, ktoré tu ovplyvňuje na to? Prečo idete vôbec voliť, keď už niečo je ovplyvnené, keď to bude zmanipulované? Nemá to cenu. Ostaňte doma. A zrazu, aké by boli tie výsledky? PSK 60%. A potom zbúra. No, takže, a ešte posledná vec, čo ma tam zaujala, boli tie kryptomeny. To oni schválili kryptomeny, či to len celý schválili? Schválili kryptomeny. Schválili čo? Že teraz ja môžem prísť na úrad a zaplatiť kryptomenou? Nie, ide o to, že, aby som to povedala tak, aby som to povedala tak nejak jednou vetou, tak no. V podstate, keď si platil niečo kryptomenami, tak z každého toho prevodu sa ako keby platila daň s tým, že sa to veľmi ťažko dokumentovalo, lebo ty si musel dokázať, že za koľko si ty kúpil tie kryptomeny, čo si za to kúpil. V podstate za všetko by si potreboval ako keby, vieš, akože bloček potvrdenie o každej nejakej transakcii a pohybe, čo je pri tých kryptomenách komplikované. Čiže tam sa len toto upravuje. Bola to jedna veta, ale veľmi dlhá. Nie len, toto najmä. Tam tie sadzby boli vysoké a teraz sa to dalo na nejakých 7%. Čo teda je celkom zaujímavá otázka, že či by štát mal uľahčovať práve operácie v kryptomenách, tak je jedna veľká skupina ľudí, ktorí teda s tými kryptomenami sa hrajú a tí sú presvedčení o tom, že to je budúcnosť ľudstva. Väčšinou sú tí ľudia, ktorí poriadne nevedia, jak funguje štát, dokonca ani tá kryptomena, ale sú hrozne presvedčení o tom, jak toto je cesta k tomu, aby sme mali lepšiu spoločnosť, lebo štát nás iba zdiera a zabíja. Toto a je potom inak... tá druhá otázka je, druhý argument je, že je to v podstate pyramidová hra, hodne aj nezmyselná. A navyše je to platidlo čierneho trhu, že či zrovna toto by sme mali uľahčovať tomu nejakými percentami obchodovania. Jano Gordulič by ti povedal, že áno. Aj Franky by ti povedal určite, že áno. Akože veľa ľudí sa podľa mňa nájde, ktorí by povedali, že áno, ale zase... Mňa na tom práve zaujalo skôr, že tie podmienky boli nastavené tak komplikovane, že ťa to nejakým spôsobom ani nemotivovalo proste. Ale to, čo hovoril napríklad Horvát k tomu, že je to skôr hazard, tak to si aj ja myslím, že je to skôr hazard. To zníženie tej dane... Chápeš. To bola veľmi pasívna veta. To bola veľmi pasívna. To bola pasívna komunikácia. To bola celá jedna ako kapitola. Ako vyšitá. Nie som úplne ale presvedčená, som tým chcela povedať, že nie som úplne presvedčená, že by sa takýmto veciam proste mali úplne dávať extrémne nastavené prekážky. No áno, lebo potom nevyzbieraš nič na tých daniach. No. Bohužiaľ, to je... že takto aspoň niekto možno si povie, že tak dobre, to zdaním, nech to mám čisté. Napríklad. Akože je to burza, ale akurát neobchoduješ vlastne s ničím. Obchoduješ... S imaginárnou vecou. Tak. Akože samozrejme imaginárne sú aj tie akcie, ale aspoň je to niekde, že máš kúsok Microsoftu. Máš kúsok a tuto nemáš kúsok ničoho. Kúsok elektriny. A plus hodne veľký kúsok elektriny, kým sa to vydoluje. A plus Musk dá dva tweety a zrazu je hodnota nejakého Bitcoinu úplne iná ako predtým. Áno, ale to v zásade sa dá robiť aj s normálnymi akciami. Všetko dobre, ale... Veď akože pri maskových pokus omyl alebo skvostných nápadoch však Twitter lietal hore dole za pár hodín. Tak dobre, to je len Twitter, to nie sú sociálne siete. To sú ale sú tu tie akcie, vieš? Dobre, ale to je Bitcoin, ktorá je mena, ktorá je akože rozšírená. Taký rubeľ, keď chcel padnúť, tak musel Putin rozpútať no. Vojnu. A to je len rubeľ, to nie sú že peniaze. Neviem, či je dobré, že sme sa pustili do tejto fiškálnej debaty. Podľa mňa úplne, lebo nikto z nás o tom nič nevie a vtedy vznikajú najlepšie debaty. Áno, ale áno. Hlavne, že to myslíme úprimne. A srdcom. Podľa najlepšieho svedomia a vedomia. Najlepšieho vedomia a svedomia. Tak sorry.
To chce dať trošku originálne. Teraz komunikuje pasívne, agresívne. Ale veľmi. Ale vôbec, bože, prestaňte furt. Sa správajte trošku v tejto relácii. Presne to som ti chcel povedať. Hovorí žena, ktorá začala s tým, privítajte, milí diváci a diváčky. Nie, ja by no sa... a čo, ja si to môžem dovať. Ja by som to skrátil, na to povedala žena. A tým sa dostávame k ďalšej téme. Vidíš? Už je to tu. No. Ešte vrecko, ktoré som je požičal. A hada som si pestoval na hrudi. Ale to ti vrátilo s protihodnotou. No hej, áno. To je moja malá kryptomena. Aj s úrokmi. Vrátila viac, ako som je dal. Porium. Začala blikať to svetlo, ak sa to tam hodilo. Nejakú radioaktivitu vyžaruje. No, áno, čo tam máme ďalej? Všetko. Zo sveta politiky. No, ale v podstate, ako na vás pôsobili posledné týždne parlamentu, by bola moja otázka. Nech môžete sa kreatívne zamýšľať. Ja som sa modlil pre ten výsledok, ktorý napokon nastal. Toto by ma zaujímalo, že koho napadlo, že keďže odhlasovali koniec tej schôdze, tí ľudia už tam v tom parlamente, ja by, že, možno, asi som optimista, ale že, možno je to náznak toho, že majú nejakú sebareflexiu a že si povedali, že pane Bože, už sa netrápme. Už je to hrozné, už je to na hanbu. A zavreli to. Ale to si mysleli všetci, okrem Oľano. Však, a ďakujem pekne. To stačí. A ešte myslím republiky, lebo ich označil, že LSNS sú fašisti, republika fašisti, ale republika sú aspoň tí fašisti so svedomím. To je alebo opačne, pekne. Alebo LSNS sú. To teraz si nie som istá, musel by som sa pozrieť. Fašista so svedomím. To je čo? To je oxymoron. Neviem to vstrebať do hlavy toto. Akože niekto, kto zastrelí... A povie si, že mrzí ma to. No to hrozne ma to mrzí. Bože, nemal som ho strieľať. Nemal som ho. A veď mohol ešte žiť. No. Myslíš, že bol dobrý nápad postaviť ten tábor? Ale asi hej, ale trošku ma to škrie. Tak ale deťom je tam dobre, oni sa hrajú. No. Mm-hmm. S plynom. A zase, no s plynom sa hrajú. Aj tých topánok majú dosť. No topánok a stále viac a viac. Stále viac. Teplotuje, lebo sa vykuruje. Tak. Dobre. No ty si chcela, aby sme sa kreatívne odpútali, takže... Ale veď odpútajte sa, ale... Fašista zase to viem. Neviem nájsť ten svoj článok. Alebo svedomie s fašizmom tomu, ešte. Ale každopádne jednu skupinu teda označil za, že všetci sú to fašisti, ale fašisti so svedomím, fašisti bez svedomia evidentne. Mňa ale... Abo bez percent. Tak by som to asi dal. Republika má preto podľa asi toho človeka. Kto to povedal? Matovič? Matovič. No, tak preto asi. Ako koaličný potenciál. Ako koaličný potenciál. Ale vieš, čo je super, že najprv to bolo, že Republika sú fašisti a LSNS sú vlastne, tam je ten Beluský, presne k tomuto som sa chcela, ktorý je jeden dostať. Z top najinteligentnejších vlastne vo V4, a čo sa týka fašistického svedomia. A potom zrazu už ich nepotreboval, tak vlastne fašisti v Republike, fašisti v LSNS a zrazu... Začal hľadať niečo viac, Matovič, ide viac do hĺbky. Už sa nezačal pozerať iba na intelekt, ale na svedomie. Myslíš, že svedomie je hĺbšie ako intelekt? Pre neho možno. Intelekt je akože taká povrchná vlastnosť. Áno, áno. Dobre, ale si to ujasňujem. No, však... A myslíš, že keby že sa spojí do strany Matovič s tými fašistami, že to bude Oľano a priatelia a fašisti so svedomím? Než by stihli vymysleť názov, tak fašisto z neho jebne. To je pravda. Ináč to je dobrý, možno, že to je plán. On je taký antifa, Matovič, že on chce spoluprácu s Republikou a takto vlastne sa zbaví fašistickej scény na Slovensku, lebo ho nezvládnu. Oni radšej odídu z krajiny. Mal by prestúpiť do Republiky. Oni si povedia, na 150. miesto. Oni si povedia, že v Poľsku sú lepšie podmienky pre nás, v Nemecku sú lepšie podmienky pre nás, my tu nebudeme trpieť. Moje fašistické svedomie trpí, keď musím byť v túto. To sa neoplatí. Hľadám to, lebo teraz mi to nedá pokoj, že či to boli LSNS, alebo... Tak my pokračujeme teda. Takže my pokračujeme. Tak a keby si to rozdelil, kto si myslíš, že má väčšie svedomie? Uhrík alebo Mazurek? Myslíš, že tým, že schudol, tak aj svedomie mu ubudlo? Alebo to sa nevzťahuje? To není úmerné. Tuk?
no, k svedomiu? Pri svedomí sa hovorí, že keď nemáš svedomie, takže nemáš Boha pri sebe, ale keď schudneš, tak nemáš tuku pri sebe, ale neviem, kam Vojtecha? Som tým... Vojtecha určite. Áno, no, on určite. On určite Vojtecha. Aj keď chodí do prírody, tak všade mach. A lásku si vyznal s uhrikom pod tisom. Ale takým ovisnutým. Jej, a chodí kupovať kraťasy do tisovca. Áno. Tak, kde ty? Tam, kde ja. Dobre, to ma teší. Ale čo bude s Kotlebom? Lebo nemôže ani kandidovať. Nemôže? Nemôže. Už je odsúdený? No, však bol, áno, a on má vlastne, on má tú stopku do, neviem, či do decembra, či do, neviem, vymyslím si, áno. Či do decembra voľby sú teraz, čiže on nemôže, on to nestíha. Druhé, už keby to bolo... A ty si videl kampaň LSNS? Po nich ako keby sa zľahla zem? Vieš čo, videl aj, a je dobré, že sa zľahla zem, lebo evidentne došli peniaze na niekoho, kto vie urobiť billboard. Bol billboard, že... Čiže ten mozgový trust so svedomím prešiel do republiky, chceš povedať, že... Povedzme, že len trust. Mozgový vynechajme, ale bol tam billboard, kde bol Šimečka, tuším, tak jak z reklama na Tatrabanku. A z reklamy na Tatrabanku a vedľa bol, už to nahradilo Kolárovo ego, ale bol tam predtým, že LSNS a tam boli rôzne veľkosti písmenok, rôzne fonty, rôzne farby. Keď prídeš do škôlky, že toto robil váš syn. A tam, že tam bolo všetko. Tam bolo, že stop globalizácii, stop globseku, choďte si do zahraničia. Alebo niečo také. A hovorím, to je akože pekné. A teraz som videl, keď som išiel sem, tak som videl na ceste... Nechcú nás vešať. Chcú nás iba poslať na výlet. A teraz som videl dodávku LSNS-a. A stále viac tá dodávka pripomína už iba to, že ja keď vidím tú dodávku, tak len počujem, vykupujem staré železo, nábytok. Chcela som to si pozrieť to hlasovanie na stránke NSR, ale nie to. Zarizujeme susedov. Zarizujeme staré podniky, nové podniky. Vešiame na kandelábre, na tisy. A čo, nenašla si to? Nenašla som to, nejde národná rada. Čiže sme bez... Vážení bieli občania. Prajeme vám peknú bielu nedelu. A krásne biele Vianoce. Takže sme vlastne bez nejakého zdroju teraz vymysleli niečo na Matoviča. Čo mi nevadí? No, akože povedal, že jedný alebo druhý, ale teraz akože mne nedá pokoj, že neviem, či to bola Republika alebo LSNS. To je už jedno. Ale, no aj, ale aj ty už teraz rozlišuješ medzi tými fašistami? Nie. Ale ak sa pekne postavili minule pred Národnú radu, či áno, pred Národnú radu, tuším. Onehda. Čo tam robili? Či kde to bolo? To je jedno, ale mali tlačovku Uhrikovci a Uhrik bol v saku, v bielej košeli, v červenej kravate a za ne boli všetci v bielých košeliach. Už sú to bielokošeliari. Už prešli k svetlejšej farbe. Inak počuj, ale to mala aj Lucia Ďuriš-Nikolsonová na tej úvodnej tlačovke, predsa tieto biele košele. Áno, hlas išiel zase do tých červených tričiek. Saska mala zase biele trička, ale akože tak sa pekne postavila. Najviac sa mi páčil Suja, ktorý v tom evidentne trpel. Alebo tá košela evidentne trpela. Že... Nemá kupovať Slim Fit. On vyzerá, ináč Suja vyzerá, že každú chvíľku, že chce ísť do nejakej akcie. Ako do Lidla? Múka. Na slovenský týždeň? Biela múka zdarma. Že, predstavte si, že by tam boli všetci takto, že americký týždeň, vieš, lebo burgere, vieš, tie Kentucky, rebírka, whatever. Majú radi kebab pravý slovenský, tak by som sa nedivil, keby... Ale vieš čo, najsmutnejšie, že podľa mňa tie kebaby, ktoré sú tu aj, sú také slovenské, vieš. Ale nevadí, oni keď idú do toho kebabu, tak aspoň to fašistické svedomie sa ozve, že stop globalizácii, ale zje to. On to, pozor, to má vyriešené tak, že on to vlastne z toho urobí slovenský produkt na konci. Čiže on vlastne arizuje. A? LSNS nehlasovala. A? Za čo? Už som to našla. A my sme už sa stratili. A to znamená, že oni sú so svedomím? Áno. Bez svedomia? Áno. Takže ako zle sa nesú svedomie. Povedal doslova, vznikla tu celkom slušná obľudná koalícia. Pokračoval Matovič s tým, že Hlas, SD a Smer, SSD sú mafiánske strany, SNS ale fašisti
SNS, ale fašisti podporili túto koalíciu. Aspoň tí fašisti majú svedomie. Opravil sa Matovič, keď bol upozornený na to, že poslanci z SNS nehlasovali. Takže ostáva stále pri tom SNS. Dobre. Takže není to nič. Zase sme precenili. Lebo je to kľúčové, že či ty, alebo ty, lebo tým pádom odpada koaličný potenciál. Zase sme precenili Matoviča, že je sofistikovaný. Áno, nemá to asi naplánované. Nie, nemá to. Stále tam je tá nádej. Plášť. Však aj tú kandidátku odozdával na poslednú chvíľu. Ale stále máš tú nádej. Ale to je, podľa mňa, to je jeho normálne, že podpis. Aj diplomovku odozdával na poslednú chvíľu určite. Áno, o 5 minút 12. Doslova. Ale, no. Ale teda všetko, podľa mňa môžu byť radi, že tam na ňo nečakali 2 hodiny. Podľa mňa, keby sa dalo, tak on príde o 2 hodiny neskôr. No až keby sa dalo, termín. Jasné. Tak ako na tlačovke, na tlačovkách, vieš, že si ho čakal 45 minút, hodinu, hodinu a pol a podobné časy. Že podľa mňa toto je taký jeho, vieš, ak majú kuchári signature dish, áno. Vieš, tak toto je jeho signature move. Signature bitch. To má. Ale fojke. No vieš, ale keď sa natláča pred kamery, tak je to potom nátlačovka. Nátlačovka. Môžeme ísť ďalej. Počuť, ty mi musíš potom pripomenúť, jak si hovo, že na mňa gáň? Na mňa gáň. Na mňa gáň. Na mňa gáň Matovič. A vymýšľam už titulok, vieš, pozvoľná. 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 Tak trošku. Potrebujem piť, pustíme si video. Čiže chceš tretiu od... Ježiš, áno, my musíme ísť ku Kolárovi. No, veď práve, celý čas na to čakáme. No, takže posuňme sa opäť. Ježiš, prepáčte. My sme tu pri fašistohle znúdze. Posuňme sa o... Znúdzecnosť, ale... Znúdze svedomie. Posuňme sa o 5 až 10 metrov ďalej a poďme k ďalšej téme. Dobre, poprosím... Hoď to tam. Kolár zbil svoju ex. Poprosím ukážku, ktorá sa teda týka tej toľko medializovanej kauzy. A teraz, áno, teraz to môžeš vykriknúť, Jakub, ja ti dávam to povolenie. Neviem čo. Čo mám vykriknúť? Pane Bože, hoďte to tam. Spoluprácu trošku. Čo to povedal on, hoďte to tam. Ja som bol ticho. Konflikt medzi Borisom Kolárom a jednou z matiek jeho detí Barborou Richterovou sa z bulváru dostal až do parlamentu. Kolárova ex napísala list poslancom a na predsedu parlamentu podala trestné oznámenie. Obvinila ho, že ju na spoločnej dovolenke zbil do bezvedomia. Boris Kolár fyzické napadnutie priznal. Došlo vraj k nemu preto, že Richterová ohrozila život jeho syna. Došlo tu na takéto údanie na 150 poslancov. Ma začal mlátiť tak, že ma udieral fackami z celej sily do tváre. Snažila som sa pred ním utiec a zavolať 911, no vytrhol mi z ruky telefón. Dobehol ma na poschodí, kde ma zhodil na zem a pokračoval v bitke, až som stratila vedomie. Z 5 metrov s vulgárnymi nadávkami hodila mojho syna a mohla ho zabiť. Na tlačovku si pozval aj Patríciu Vitekovú. Tá bola v tom čase aj s ex-manželom hosťom na Kolárovej vile a verziu udalosti predsedu parlamentu potvrdila. Boris ho v poslednej chvíli zachytil, ani ho neschytil úplne celého, lebo spadol. Takže keď niekto, ako si tu ty písal, alebo v bezvedomí, mohol to byť tvoj syn. Vy ste zobrali decko a takto by ste ho hodili cez celú miestnosť. Však si to uvedomte pre Boha živého. Čo to je? Čo tu skúšate na mňa? Viete, čo to bolo zač? Letí vaše decko, vám ho môže zabiť? Prepáčte. Prepáčte, ja sa nesmiem na to, mňa to strašne pobavilo to naše logo, že Joj Family. Hej, hey, ja tiež som sa na to pozeral, Joj Family, okej. Okay. Joj! Joj, family. Ale ešte musí popracovať na tom herectve, lebo bolo to také... Bol presvedčivý, bol presvedčivý. Akože tá emócia toho, že ja sa skoro rozplakal, len cez tie veľké husákovské brýle som to moc nevidel, ale... Tebe chýbalo to orosené oko, hej? Nechýbalo to orosené že oko. Že pre niekoho je to, vieš, orosená odmena, pre teba orosené... Pre niekoho orosený arcibiskup. Ale pre mňa to málo, keď on povedal, že keď hodí decko na 5 metrov, áno. Že si to predstavte, viete, čo to bolo? Ja si hovorím, že. Že ale fakt, lebo on povedal, že 5 až 10 metrov, to ale, môže byť aj 7. Ale a to je výkon hodiť dieťa tak ďaleko. No podľa toho, či vážilo 5 až 10 kilogramov, no, alebo 10 alebo až 20, 10 vieš, až 20. No, koľko hodíš kettlebellom? A to má rúčku, vieš, to dieťa. No to dieťa je také nespratné. A no, plus aerodynamika, to sa ti... To nie, to pri takejto hmotnosti má hybnosť, pri ktorej to trenie vzduchu nie je faktor.
Dobre, to nie je papierové lietadielko zase. No to, hej, ale vieš, zase je to, furt je to Borisové dieťa, takže tam predsa len... Čo myslíš, že je to nezvyčajné. Aj, aj Boris je taký prelietavý a aj to dieťa presne, môže zaletieť presne, ďalej. Hej? Presne, že to môže mať nejaký odpor. Mm-hmm. A ona hodila 5 až 10, čiže to môže byť 7. A teraz vieš, to neodrbeš tým, že hodíš ho úplne do výšky, aby to tak akože dopadlo, lebo musel tam byť nejaký plafón. Čiže musela ho hodiť a to musel byť dobrý hod. Musel, ale teraz vieš, že pokiaľ ho chceš hodiť na 10 metrov, musíš rátať s tým, že tam máš strop, čo no. znamená, že tá balistická krivka, že si nemôžeš pomáhať balistickou krivkou, že hádžeš z dola. No, musíš... musíš hádzať napriamo a to chce istú explozívnu silu. Zas jak boli... Alebo počkaj, potom ešte z otočky môžeš hádzať. Ešte to z otočky, šlo, to ale možno, že jak v Miami boli vtedy, tak možno chodili na NFL, americký futbal, kde ona sa zahrala na quarterbacka, vieš, a on to nechytil. Quarterback hádže? A ktorý kope? To je kicker. Kicker. Dobre, ale toto je... Ja si viem predstaviť, že ona, keď bola... Pamätáš si, keď si mal na telesnej výchove, ste robili nejaké veci a ty si nechápal? S deťmi? Sme nerobili veci. Nie, ale no, hociaký člnkový beh a také... Počkaj chvíľku. A asi na čo ti to v živote bude? A ja si viem predstaviť Richterovú, ako pri hode kriketko si hovorí, toto sa mi raz zíde. Hod granátom a kriketko. Čiže dá sa takto hodiť, dá sa z otočky, že chytíš za nožičku. Áno, to považujem za najpraktickejšie. Ale, tak, jak sa hádza kladivo, tak za nožičku. Myslíš, že sa aj tak rozbie? Lebo ručička by sa mohla ľahko vyklbiť, kdežto ten bedrový klb vydrží oveľa viacej. No a potom mám ešte teóriu. Ale nie až toľko, ani u dieťaťa. Lebo Patricia Viteková toto prišla potvrdiť, ale Robo Vitek ten ani nezdvíhal telefón. A teraz on tam je tá verzia, že ona hodila to dieťa a že jak letelo tých 5 až 10, možno 15 metrov, však predsa len má univerzitu v Skalici Boris, takže odhad matematika mu nešla nikdy. A že sa to, jak nezachytil, tak od taburetky sa to odrazilo do steny. No a ja mám teraz takú konšpiračnú teóriu, tak nejako to bolo, tak to tvrdili. Ja mám konšpiračnú teóriu, že ak tam bol ten rok... Keby tam bolo viacero taburetiek, keby to bola väčšia miestnosť, tak môže po tých taburetkách, vieš, keď hádžeš po jazere žabku. No jasné. Ale ja mám konšpiračnú teóriu, že tam bol Robo Vitek. A vieš, to je len 2 roky po majstrovstvách sveta vo futbale v Juhoafrickej republike, kde mal akože veľmi dobrý drive a dal niekoľko gólov a teraz on zrazu videl to decko vo vzduchu, tak hlavičkoval namiesto tej taburetky a do steny. Takže vlastne taburetka v tom príbehu môže byť Robo Vitek. Ale nemusí. Ja len vravím. Akože mohol by to dokázať sám. Ale ešte potom je tu druhá zaujímavá vec, že Barbora Richterová v nejakom statuse v príspevku nefinančnom povedala, že Boris neklam, tá obývačka má 3,5 metra. Teda mala. Takže teraz, kde je pravda? Možno ju tým dieťaťom rozšírili, vieš, že od tej taburetky do steny stena padne, zbúraná priečka a už je to väčšia miestnosť. No potom vieš, 3,5 metra, 10 metrov, tak pravda je. Kde je pravda? Niekde v strede, čiže 6, 7... Potrebovali by sme vážený priemer týchto údajov o vzdialenosti, na ktorú bolo dieťa hodené. Ja vás ostrávam z toho. Prečo? Veď si nám dala tému a my sa o nej rozprávame. K praktickým aspektom analyzujeme. To bol nápad, že toto by sme mohli byť ako niekde na RTVS v štúdiu majstrovstiev sveta. My by sme tu mali obrazovku, aby sme si to kreslili. By sme si rozanalyzovali celú tú situáciu. Tak, tam magická ceruzka. Jak sa tomu hovorí? Elektronická tuška. Elektronická tuška? Elektronická ceruzka. Aby sme to proste si to zanalyzovali. Ja by som chcel radšej tušku, lebo nie som si istý. Ja len tak tuším, že jak to bolo. Tak tuška, tak... To tuška bude lepšie. Dobre, no ale aspoň flipchart by tu mohol byť. Áno, musíme to na budúce. Flipchild. Niekto ti volá, že nás rušia? Alebo čo? Už ti volá. Nejdeme na živoči. Nie, poslanec Smeru a rektor Trenčianskej univerzity Jozef Habánik nechce vysvetliť vysoké súkromné príjmy. Však keď nechce, tak nechce. Však nechcel, možno ich nevie vysvetliť. Ja tiež nechcem vysvetliť mnohým ľuďom svoje nízke súkromné príjmy. Ale možno by sa viac trápil, keby hlavne to išiel... manželke, že? Možno by sa viac trápil, keby to išiel vysvetliť. Lebo zrazu by sme zistili, no on to nevie vysvetliť. A on hovorí, však ja som vám vravel, že to nechcem vysvetliť, lebo to neviem a vy ste to chceli. A teraz sa nenaučil na túto skúšku, vieš, aby dostal od novinárov FX. A to je hanba. Ale my neznamkujeme. A prepáčte sa... Ale súdite.
Si sa hlásila pred pol hodinou, čo si chcela povedať? A vieš, čo chcela som, že táto vaša rozkošná, naozaj rozkošná analýza, trošku nevhodná, trošku. Preto je pravda, je to politikár a my sme sa bavili o deťoch. To není dobre. To nie je o politických deťoch. No, to je pravda. Ale... O politických deťoch a jednom Károvi. Takže... No, poďme ďalej. No. A ty si proti. Dobre. Však nemusíme sa o tom rozprávať. Nie, ale toto viedlo k tomu, že teda Boris Kollár čelí odvolaniu. Mm. Od Richterovej? Nie. Nie. Čeli demokrat... Chcú zbaviť funkcie otca. Ale už jako... To by šlo. Ja ti zalepím ústavem ti ich odlepovať. Iba ale, nie, keď... ale neviem, prečo bol taký rozčulený. Veď, toľko detí si robí, tak, no. No, tak asi kvôli tomu, ale že keď, to sa, možno, keď, sa, keď, to keď bolo, sa jedno rozbije, no tak to bolo ma ďalšie v prvej peťke hento dieťa. To, to ešte vtedy bereš veľmi citlivo. To je vážne. Tak, no, to je pred 12 rokmi. Ale on si potom ešte má aj druhé dieťa. No veď jasne, veď to dáva logiku. Pozri sa. Všetci vieme, že to tu, že rozprávame tu o násilí na ženách, ale že my týmto legitimizujeme násilie na deťoch. To si uvedomuje, že to legitimizujeme násilie na deťoch, lebo sa staráme o to, čo bolo jej. No a on, ako riešil to násilie na deťoch a týranie, tak, že nič nespravil, nechal ho v starostlivosti Barbory Richterovej a potom si povedal, to je tak hrozné to násilie na deťoch, že asi s ňou spravím ešte druhé. No nie, aby rozkladala tú svoju agresivitu, no vieš, na dve deti. Lebo keď má iba jedno, tak to stále bude hádzané. Áno. Vieš, to je do gauča, do taburetky, raz do vane. Jedno, a raz hodí jedno, raz druhé a tomu druhému sa môžu zaceliť teda no. Tie pohmeždeniny. Teda čas na rekonvalescenciu. A to sa mu takto hodí. Aha. Takže, no. Prepáč. Výborne. Výborne. Ja žasnem, ale teda vedie to k odvolávaniu Borisa Kollára, ktoré iniciovala Anna Mierna, to je tá, čo bola voľaná a potom odišla s Hegerom do demokratov. Taká radikálna, keď ide odvolávať. Prepáč, ale mi napadlo, že keď býva odvolávanie v parlamente, býva tam niekedy aj vyvolávanie. Alebo privolávanie. Vyvolávanie, že sedia v kruhu a že Dubček, jak si tu niekde zjav sa nám. Alebo privolávanie predsedu parlamentu, že o, Boris, kde si? Vieme, že si chorý, ale už dojdi. Som ešte v bufete. Nie, ale funguje tam napríklad, že ten, čo vedie schôdzu, buď teda predseda alebo podpredsedovia Národnej rady, tak pokiaľ nikoho potrebujú v pléne, napríklad ministra, keď ide o vládny zákon alebo tak, a nie je tam, tak ho môžu privolať. Že napríklad vyvolať. Poprosíme, môžu ho privolať z vonkajších priestorov do pléna NRSR. Ale môžu ho aj vyvolať v miestnom rozhlase. Vieš, v starom meste, že kto vie, kde sa fláka po parlamentke, tak vážení občania... Alebo... Ak ste videli ministra financií, pošlite ho do pléna Národnej rady, do rokovacej sály. Alebo tak, jak býva v nákupnom centre, vieš. Majiteľ poslanca Sme rodina. Prosíme obsluhu. Prosím, príďte si. Prosíme obsluhu k parlamentnému hlasovaciemu zariadeniu. Majiteľ poslanca Sme rodina, zabudli ste si ho v bufete, príďte si pre ňoho. No pokračuj. Vagy klinka sa pieta. No. Vážení poslanci, otvára sa pre vás hlasovacia sála číslo 2. Ukončite hlasovanie, zatvára sa hlasovacia ciala. No poď, už sme ťa zdržali. No. Ty sa ponáhľaš, ty chceš niečo povedať. Áno. Vieš čo, začínam vzdávať, možno sa chvíľu lahnem na zem. Možno ho medzičasom aj odvolajú, kým dokončíme túto debatu. No áno. Nie, to je až o 14. Až o 14. No, my potiahneme však. Minúta po minúte. Ešte musíme prebrať veľa tém, napríklad fašistické svedomie sme ešte nedokončili, takže kľudne. No a poď teda. To už sme dokončili. Odvolávanie. To už sme veľmi dokončili. That's what she said. Ale odvolávanie Borisa Kollára z postu otca. A ďalej? Nie, z postu predsedu parlamentu. Tak. S tým, že teda Letanovská z demokratov, ktorá je... Nie, veď, ale ten list ona podala do parlamentu a im to správanie jeho prípej sa zdá byť natoľko...
toxické a závažné a hlavne to argumentujú najmä tým, že povedal, že keby bola takáto situácia ešte raz, tak on by tú bitku zopakoval, že by tak reagoval znova, čo sa im zdá byť nepriateľné, lebo práve hovoria o tom, že Boris Kollár týmto legitimizuje domáce násilie. A tvrdí to najmä teda pani Letanovská, ktorá je volebná líderka, ktorá je volebnou líderkou demokratov, aby som bola aj gramaticky korektnejšia. Tak, tak. Je sa to týka, lebo ona Lietanovská. Lietaka je taj. Dobre, ja mám otázku. Zbil niekoho v parlamente? Nie. Tak potom... Aspoň nie, o tom nevieme. Tak potom čo? Ja neviem, ja len tak, akože sa pýtam za kamaráta. Chcú ho za správanie odvolať z postu predsedu NRSR. Ale však NRSR sa správal vzorne, to bol celkom dobrý, akože predseda parlamentu, nie? Nie? Pekne nemám búchal názor. Tým kladivkom, povedal, teraz stačí, teraz choďte von, teraz to prerušujem. A dávam pokutu za pohrdanie súdom. Áno. A poprvé, podruhé... Predané. SIS, predané. Ministerstvo sociálnych vecí, predané. Kto dá viac? Áno, tam vidím pána v modrom. Pán v zelenom a pán Kotlova, vítate. Pán v hnedom. Pán v hnedom. No tak, tak no, a sú teda tri možnosti. No, tri možnosti sú, no. Buď to neotvoria. No. Vôbec sú schôdzu o tej 14. Lebo všetci sa k tomu stávajú, takže Smer to síce veľmi odsúdil, ale v podstate ako povedal, že on aj hlas podľa, že nebude linčovať teda Borisa Kollára takto verejne. Ani Saska v tomto nie je jednotná. To sa stalo prvýkrát. A tak nie. Aj za Fica chápem, lebo však oni majú dosť roboty s linčovaním lekárov a provakcinátorov a Čaputovej, takže oni ešte linčovať Borisa, to už by im síly nestačili. Ale teda, že to veľmi to odsúdil u nás v relácii minulý týždeň vo štvrtkovej náhrade, kde bol práve s Androu Letanovskou. Áno, ale povedal, že ako proste veľmi si má uvedomiť pani Letanovská a demokrati, že nebudú mať dosť hlasov. Ale že teda sa schôdze zúčastňa. Matovič mu dal podmienku, že pokiaľ sa ne... Matovič dal podmienku. Ale mám ne. Mám deja vu. Ale ne. Áno, Matovič že dal pokiaľ podmienku. Sa verejne neospravedlní za tieto svoje výroky a za svoje konanie, tak všetci, tak on aj teda väčšina klubu Olano zahlasuje za jeho odvolanie. Dával si podmienku takú, že musí slúbiť, že to už nikdy nebude robiť? Alebo bavíme sa o Matovičovi, bavíme sa o škôlkarských pieskoviskových sluboch. Už nikdy nesmieš toto urobiť a musíš mi schváliť 500 eur za voľby. Už nikdy neudrí ženu. Takže Matovič si dal podmienku. Takže buď sa neotvorí schôdza a buď sa to neodhlasuje, alebo čo? No, buď sa neotvorí schôdza, alebo sa schôdza otvorí s tým, že keďže ide o mimoriadnu, o odvolávanie, tak tam sa neschvaľuje program, lebo už samotné to otvorenie schôdze je schválenie toho programu. Čiže buď sa to teda otvorí a neodvolajú ho, alebo sa to otvorí a odvolajú ho. Ale to je asi najmenej pravdepodobná. Potrebuješ na to 75. No. Na odvolanie. Že čisté číslo, hej? Nie len nadpolovičnú väčšinu. Potrebuješ mať normálne 75. Váženú. Čisté číslo. Akože arijské čisté číslo. Čiže polovicu zo 150. Čisté biele. Také, tak počkaj, 70. Áno. Eins. Koľko? 75. 75? Áno. Alebo 6? 75. Tak 75. Dobre. Ale 76 je určite viac ako 75, čiže... Určite, a 69 je úplne najviac. Ale otázka je teda, že... Robí to asi zvuky. Áno, áno, robí to zvuky. Ale on sa chcel pohrať, no. Veď aj ja to Boris? Nie, toto je to zleze, je to tu zalepené, ja to napravám, lebo som... Nenapravil, lebo to odpadne. Dobre. Som nenapraviteľný. Ja som nenapraviteľný. Tak mal by ísť preč, no. Čiže ako si to vy myslíte, že to vlastne dopadne? Že sa to neotvorí. To sú jak typy Laca Borbeliho na ďalší zápas. Ja si myslím, že sa to neotvorí. Asi užíme všetko jedno a s týmto si nechcú ťahať, nechcú paliť prsty, lebo Boris Kollár pravdepodobne do toho parlamentu preleze a bude schopný sa spojiť s hocikým. Čiže každý si ho bude obchádzať a nikto si nebude chcieť urobiť no fyzicky, zlý bodík. Fyzicky je schopný sa spojiť naozaj s hocikým, takže áno, politicky... Áno, to vieme, hej. Politicky...
To môže byť tiež tak. Nie, ale veď on sa fyzicky spája len s krásnymi ženami. No. Nie. Akože tak môže umelými. Keď sa identifikuje, áno. Aké, ale to pre ino krásne. Ale aj pohlavie môže byť hociaké, takže... No ale krásna žena navonok. Bez určitého nejakého. No ale to je jedno. Akože každý má nejaké svoje preferencie. To teraz nepoďme rozdeľovať, že kto je pekný, kto nie. A nebudeme to je povrchné. Ako... No krásny, ale krásny pre Borisa Kollára. Nebudeme ako social awards, kde si dávajú aj cenu za krásu. Ale budeme taký, že Boris má nejaké svoje preferencie, čo znamená, že ak to dýchá, tak to môžem jebať. Čiže... Bo pokusy boli. Am? Akože pokusy, aké to nedýchalo? Nie, keď to nebolo úplne... boli by sa tam museli robiť kompromisy, jak si na strane hardveru. Myslíš také kompromisy s vlastným svedomím ako Klus? Áno, áno, áno. Také niečo. Hej, tiež to bolo také nejaké jebnuté. No, ale tak. Čiže ja si myslím, že až to aj otvoria, tak určite ho neodvolajú. Ja som povedal už na začiatku, že sa to ani neotvorí. Málo si povedal, že ani sa to neotvorí. No, lebo buďme normálni, buďme normálni. Čo mám okolo toho kecať? Proste sa to neotvorí. A už je júl, už sú všetci na dovolenke. A mňa zaujíma, že prečo sa priznával ten Boris Kollár, lebo to už sa teraz nevyžehli. Neviem. Nepýtala som sa ho na to úprimne, že prečo sa priznal. Lebo nejdeš väčšinou ako novinár za politikom, že bože, prečo ste to povedali, veď čo nezatlkáte, vieš, to nie je úplne. Čo máte za komunikáciu krízovú, prosím vás, pán Kollár? Že to nie je úplne toto. Tak asi je Kidol, no. Tak, teda je určite Kidol. No, vlastne nikto z nich nepopiera. Nie, však Kidol, lenže vieš, akým spôsobom on to prezentuje, že proste ochránil svoje dieťa. Aj, no. Aby sa to neopakovalo. Aby sa to neopakovalo, lebo to dieťa zachránil, dal ho matka a potom povedal, no ja v tebe cítim, že ty môžeš ešte niečo zle urobiť, tak poď sem. A naháňal ju po dome a zbil ju. Že to nebola, my keď sme k tomu mali v štúdiu na JOJ24 psychologičku, teda odborníčku na domáce násilie, tak povedala, že akože bitka nie je teda v poriadku v žiadnom prípade, ale že toto ani nesplňa tú reaktívnu rovinu. A tú sebaobranu. Že tú sebaobranu a to, že napríklad, alebo konanie v afekte, lebo to je v ten daný moment, to nie je, že ty a potom o tom... Je iné, keď ideš natiahnuť decku, alebo ideš na ňo s nožíkom a ty ho zachytíš ju, alebo čo, alebo jej facneš, tak to je iné, to je sebaobrana, ale toto je, ale ja mám zase konšpiračnú teóriu, je to kampaň, vyťahli to na ňo teraz pred voľbami. Ale to tvrdí on. Počkaj, vyťahli to na ňo pred voľbami a vyťahlo to Barbora Richterová kvôli tomu, že z toho ich konfliktu sme si všetci pamätali len hovno za závesom. To je ona. Pamätali sme si hovno za závesom a ona povedala, nie, nechcem, aby tento konflikt skončil takto. Tak prišla s týmto. Aby sa nespomínalo na to hovno za závesom. To si predsa len hamba. To si spomenie na hovno ale za takto závesom. Ale takto domáce násilie, to je vážna vec. Ale to bolo predsa... To bolo dcériné, áno, hovno to za závesom. Jedno, to je ale jedno, ale celé tejto je proste, že hovno za závesom. Hej. A nebolo dcerine, bolo od psíka. Bolo od psíka nakoniec. Hej, iste. To sa vie? Iste, no, robil sa... Ten pes to zobral na seba, podľa mňa. Robili sa testy, to hovno je doteraz je v sávke a skúmajú to teda. A Bláha sa v tom rípe, hej? Bláha sa v tom rípe a skúma, že, či sú tam nejaké labicové pochody. Je výborné. Dobre, ja si myslím, že už aj stačilo na dnes, či? No tebe áno. Tebe áno, my ja môžeme pokračovať. Až. No. Mohli by sme ten nápis zmeniť na proteín slovenskej politiky. Hej, Natália chce sa ozývať docentovi. A... Hey. Potom mu zavolá, no tak ja som Natália, ja som sa vám chcel ozvať, dobre. Takže ak už tam nič nemáš, tak si zase počkáme na ďalší raz. Určite sa niečo udeje. A keď vlastne začneš chudnúť konečne, tak politikár sa môže volať potrimiskár. Konečne? sa to očakáva v éteri. Tým nehovoríš, že konečne začne chudnúť. On chcel povedať, že keď konečne spolu začneme chudnúť. To ty naozaj... To je trošku taká nebetičná drzosť. Ja viem. Ty si ho zmanipulovala. Ty si ho zmanipulovala tým, čo si tu rozprávala. On chudák sa teraz preriekol. Vieš čo, keby mi to povedal Jakub. Vieš? Čo by som to hovoril? Ja rešpektujem aj vaš tučných ľudí.
Ja som v klidku, ja som raz schudol, viem hocikedy, keď vieš, si poviem. Vieš, že som si dlho schopný. Nepovedal. Vieš, že si toho schopný, tak akože... Raz som to dal. Len pláč, to pomáha, to sú kalórie. Ty seš vúl. Kúžela môže zdoriť ti. No a z dnešného dielu najhoršie obišli hádzané deti Borisa Kolára a moderátorka dnešného večera Natália Jaburková. Podľa mňa to bolo všetko. Fat shaming, Hitler, hádzané dieťa, hovno za závesom, všetko. A preto je najvyšší čas skončiť. A ja sa to lúčim... si povedal aj Hitler v bunkri. No. A my sa teda lúčime s politikárom. O 2 týždne sa vidíme opäť a ja ďakujem velice pokrokovo zmýšľajúcemu Jakubovi, Gulíkovi, stand-up komikovi a hviezdičke našej hviezdička. Samovi Trnkovi, takže čaute. Čaute, ide sa zastreliť. Ahojte, čaute.